Čaute drahí priatelia, radi by sme vás pozvali na novovznikajúci hudobný kanál Hudba spája, kde sa budete môcť tešiť na množstvo zaujímavých skladieb, videoklipov naprieč rôznymi žánrami, či už je to hip-hop, či už je to pop, aj nejaká elektronická hudba, interview so známymi interpretmi aj z medzinárodnej scény, okrem toho aj nejaké vzdelávacie videjka tam určite budú. Predovšetkým, aby hudba bavila a aby ľudí spájal, pretože hudba je naozaj prostriedok, ktorý proste nepozná hranice, nepozná farby pleti, nepozná nejaké rozdiely. Proste hudba je to, čo by malo ľudí spájať a o tom je tento kanál. Otvárame, alebo spúšťame kanál už 9. novembra, čo je už veľmi skoro, takže ja vás chcem pozvať na odber, na lajky, na vašu priazeň. Tešíme sa na vašu priazeň, tešíme sa na vašu podporu a nech hudba spája. Čaute.